poza vršok zájdeš, iný tanec, inú pieseň i kroj nájdeš. Praví sa u nás a je to pravda. Slovenská dedina, kedysi až legendárna v bohatstve, sile a kráse ľudového umenia, ešte i dnes ponúka zážitky, aké človek nikde inde nemôže nájsť. Niektoré sa vám pousilujeme sprostredkovať. Navštívime 4 dediny, 2 z jednej a 2 z druhej strany Malých Karpát. Prvá sú Horné Orešany. Staré tance, piesne a kroje tu ešte stále žijú. Orešania sa k nim vracajú ako nevesta po sviatočný kroj do truhlice. Orešanov sem zrodzený. Ale pre chlapcov by nebola zábava zábavou, keby chýbali skoky s ťapkaním, spoločná vrcená alebo čardáš. Aj sem Orešany milujem, kde sem zrodzen, tam aj sem. Orešany milujem. Písal sám cisár, a lízla sedláčka, a mu poslal syna vojačka, že je zle. Synáček ide, už maširuje, milá plakala, čo bude samotná. Pred farárom mostek, pred farárom mostek, pred farárom mostek, ohýba sa. Trávaja telinka, trávaja telinka, trávaja telinka, zelená sa, zelená sa.
Od Malých Karpát na východ až po Tribecké hory sa tiahne úrodná rovina. V jej strede leží starodávna Trnava a okolo nej plno dedín. Medzi nimi aj Červeník, bývalý verežvár. A je veru málo takých dedín, kde sa vedia pri tanci od srdca tak zabaviť ako tu. Nečudo, že na veselý huriavk pribehne všetko, čo má ruky a nohy. Deti sa pravda, že len prizerajú. Potajomky probujú tanečné kroky a figúry. Ale beda, keď ich pritom pristihnú tí veľkí. No i napriek tomu v Červeníku nie človeka, starého či mladého, ktorý by nezatancoval na pieseň Za čo ty volí? Alebo Japančar dáš. Decka, vy môžete tak husy pásť a nie tancovať. My budeme pri muzike dávať krst, my môžeme. Keď dáte krst, potom môžete aj pri muzike tancovať. Ale šťúl sa pakujte. Za čo ty volí, za $100. Za čo ty volí, za $100. Za 100, za 100, za $100. Škoda, ja šuhaj, to na 100 000 razy. Červené vínko, biele koláče, ja si to dievčatko pri muzike skáče. Červené vínko, biele koláče, ja si to dievčatko pri muzike skáče. Ticho, ľudí, ticho, očúvajte. Janko, Vančo a Jožko Gula dovršili 16. rok svojho veku. A dávajú dneska krst. Od dnešného dna nemusia tancovať potajomky v humnách, ale na ozajstnej zábave pri muzike. Pán kapelník, sotíš!
prešli sme ďalší vršok a sme v Sekuliach. Sekulania sú typickí záhoráci, plní radosti a žartu, ktorými si korenia život, najmä na svadbách. A svadba, tá bývala voľakedy sviatkom celej dediny. Predvádzanie nevesty je zvyk, s ktorým sa stretávame azda na celom Slovensku. Ale aj tu v Sekuliach ženík dobre vie, ktorá je tá pravá, tá jeho. Z nevestinho domu vychádza svadobný sprievod. Pomalý, vážny, dôstojný. Ale nedajme sa mýliť. Väčšina z týchto hrdokráčajúcich svadobčanov nemyslí už na nič iné ako na hostinu, kde nemôže a nesmie chýbať ich rezká dychovka s ich ťapšaným, prastarým tancom, ktorý volajú žabák, alebo verbung s pravým záhoráckým čardášom.
Muzikanti, Verbund, ja opłaci! Na fašánek se šiškama treba ísť na búre, teda do Borského Petra a Borského Mikuláša. Tunajšie gazdiné vraj cez fašánek nešijú, aby im sliepky dobre niesli a preto už len tancujú. A chlapi vraj tancujú za to, aby mali dobrú úrodu zemiakov. A mládenci, aby si z domu do domu vykoledovali slaninu a pár groší na muziku. Typický búránsky tanec nakoniec fašiangov sa volá Adamica. Do trojíca pochytajú starí i mladí a veľké koleso celej roztancovanej dediny sa rozkrúti. Ale pred nami sú ešte slaninári a šablári. Dobrý den vinšujeme všetkým ve spolek. Fašánk sa ku koncu chystá, došli sme vám zatancovať. Fričku, to si rozkážete? Šable lebo tanec? Vy máte 3 dzívky, mohli by ste si obidvoje aj 2 razy rozkázať. Nám spravte šable, jedný, ale porádny. Fašánek sa kráci, už sa nenavráci, už tie dziewki lajú, že sa nevydajú, už
planiny! Do kolasa! Dule šable! Hore šable! Poskok! Adamicu! Zaśpiewać nie miało.